pracujem ako advokátka, keďže zastupujem ženy, ktoré odporúča Centrum právnej pomoci, aby som ich zastupovala, tak to je v podstate každá žena, ktorú zastupujem, zažíva nejaký druh domáceho násilia. Takže veľmi často sa s tým stretávam a určite je väčšie povedomie, ako bolo pred 30 rokmi a určite oproti tým 90. rokom alebo začiatku 2000 rokov, tak je zmena jednoznačne a tu podľa mňa robia hlavne veľkú prácu práve neziskové organizácie a občianske združenia, ktoré pomáhajú ženám a vnímam trošku zlepšenie, trošku viac povedomia aj u orgánov, dajme tomu, ktoré o tom rozhodujú, ale stále to nie je podľa mňa dostatočné. Pracujem na úrade sociálnych vecí a rodiny v Michalovciach na oddelení sociálno-právnej ochrany detí a sociálnej kurately. V našej práci sa stretávame so ženami zažívajúcimi násilie. Práca s týmito ženami je v podstate pre nás výzva, lebo riešenie každého prípadu je individuálne a je to v podstate špecifická záležitosť a to, čo sa napríklad osvedčilo v jednej rodine, to neznamená, že sa osvedčí aj v rodine, s ktorou momentálne aktuálne pracujeme. Pracujem v Centre právnej pomoci v kancelárii v Humennom na pozícii právnika. Od minulého roku spolupracujeme aj s občianskym združením Pomoc rodine na takej intenzívnejšej báze a teda stretávame sa 2-krát mesačne tu v Michalovciach, kde si spolu s ostatnými inštitúciami, ako je Úrad práce, polícia, vymieňame informácie a v prípade, ak k nám príde teda žena, ktorá je páchané na nej násilie, vieme sa skoordinovať a pomôcť tejto žene.